Terénnu sociálnu prácu považujem za jeden z našich kľúčových nástrojov v oblasti sociálnej inklúzie rómskej komunity. Zahŕňa to celé spektrum aktivít, ktoré sú nápomocné v svojich lokalitách. Podľa našich skúseností terénni sociálni pracovníci si vybudovali rešpekt a sú nápomocní pri riešení problémov. Vieme, že projekt má dobrý ohlas nielen v rómskych komunitách, ale aj u majorite. Po mojom vstupe do tejto pozície som ale prišiel na to, že úrad nemá pripravený projekt na spustenie terénnej sociálnej práce. To, čo pripravené bola podľa môjho názoru nekvalitne spravené, takže sme potrebovali niečo vyše 2 mesiacov, aby sme to dokončili. 30. júna sme podklady odovzdali sprostredkovateľskému orgánu a momentálne prebieha pripomienkovanie tohto projektu. Medzičasom samozrejme na úrade pracujeme na iných projektov, tak dúfam, že to pripomienkovanie bude už čoskoro hotové a potom vieme terénnu sociálnu prácu spustiť v čom najskoršom časovom horizonte.